Čaute ľudia, ideme hrať Brawl Stars. Bol by som rád, kebyže dáte odber. Jejda, čo sa stalo? Obrovský, počkaj. No, takže hrám Brawl Stars. A ukážem vám môj kód. Hrám Dua, Showdowny. Vidíte? Tu máte potom chodík. Tak zvol. A hra Showdowny. Takže by som potom dal Zacus. Ale ešte jedna vec tu je. Ideme si otvoriť Star Drop. Nič dobré mi nepadlo. Tak čaute.